máte vůbec volný čas, nebo je to prostě 24 hodin být na telefonu, jak vlastně zvládáte to spojit s tím osobním životem. Asi tak by som to povedal, že čo je to voľný čas? No. Ja mám prichystané veci zľava doprava, dopredu, aby som sa mohol rovno obliecť, aj keď sa hrám na pohodlie, ale pripravený ísť na telefón. Lebo ono, keď stojíte na tej ceste, či je to záchranka, či je to odťahovka, či sú to hasiči, ten čas sa neskutočne vlečie. Až tam človek pochopí, čo je to čakať na niekoho. Presne tak. A verte, že keď čakáte aj na tú sanitku a máte tam človeka na zemi, tie minúty sa neskutočne vlečú. Keď ja chápem ľudí, ktorí stoja v kolóne a my pre nich niektorých prekážame, ale my neprekážame. My sme tam preto, aby sme im pomohli dostať sa ďalej. Takže je to o tom, že ten čas sa nedá merať. V tejto práci sa čas nedá merať. Že voľno, nevoľno. Nie. Buď tá nehoda sa nedá naplánovať, tá porucha sa nedá naplánovať. Takže musíme to robiť tedy, keď to tí ľudia potrebujú.